V dnešnom videu vám vysvetlím, čo presne sú digitálne produkty. Pôvodne som si myslela, že takéto video už nebude potrebné. Ale po rozhovore s jednou zákazníčkou som si uvedomila, že mnoho ľudí má stále zmätok v tom, čo sú digitálne produkty a ako sa vlastne používajú. Preto si to dnes vysvetlíme. Úplne jednoducho, aj s praktickými príkladmi. Volám sa Petra Rusnáková a digitálne produkty úspešne vytváram a predávam už od roku 2016. Pre môj projekt Som handmade tvorca som vytvorila množstvo e-kníh, plánovačov, šablón, kurzov, ktoré pomohli už tisíckam ľudí. Ak chcete vedieť, ako vytvárať digitálne produkty, ktoré sa budú predávať dlhodobo, ste tu správne. Digitálne produkty sú všetko, čo viete poslať online, použiť online, alebo stiahnuť do svojho počítača či telefónu. Najznámejšie príklady sú e-knihy a online kurzy. E-knihu si prečítate v čítačke, v telefóne alebo v počítači. Kurzu sa nezúčastnite fyzicky v triede, ale dostanete prístup k videám online. Existujú ďalšie desiatky digitálnych produktov, ktoré sa denne predávajú na Etsy alebo iných portáloch, ale slovenskí zákazníci si na nich zatiaľ len zvykajú. Vymyslela som pre vás úplne jednoduchý príklad. Predstavte si, že ste v bežnom papierníctve. Vidíte tam diáre, zošity, plánovače, nálepky. Všetko si viete chytiť do ruky. Digitálne produkty sú presne to isté, len nie sú vytlačené. Diár si otvoríte v tablete a zapisujete si doň digitálne. Omaľovánky si deti môžu vyfarbovať priamo v mobile alebo v tablete. Digitálne nálepky skrášľa online diáre alebo poznámky. Existujú milióny ľudí na celom svete, ktorým viac vyhovuje takýto spôsob čítania, kreslenia, plánovania alebo zapisovania. Majú všetko v jednom zariadení a stále so sebou. Ďalším príkladom digitálnych produktov sú šablóny pre sociálne siete. Nie každý má čas alebo chuť tvoriť si vlastné príspevky. Predstavte si napríklad zubnú ambulanciu. Pani zubárka vie, že potrebuje pekné príspevky, ale nechce sa jej riešiť grafika. Kúpi si hotové šablóny, doplní svoj text a jej profil vyzerá profesionálne. Na druhej strane je niekto, koho baví tieto šablóny tvoriť. Každý robí to, čo ho baví. Niektoré digitálne produkty pomáhajú s vašou prácou a podnikaním, iné sú určené na vzdelávanie alebo zábavu. Ak chcete digitálne produkty vytvárať, je dôležité nájsť také, ktorých výroba vás bude baviť. Ak radi plánujete, vytvorte digitálne diáre alebo plánovače. Ak radi kreslíte, skúste omaľovánky, nálepky alebo printy. Ak vás baví písanie, sú tu e-knihy a návody. Ak ste vizuálny typ, vyskúšajte šablóny pre sociálne siete. Ďalšou kategóriou sú tzv. PLR digitálne produkty, teda produkty alebo časti produktov, ktoré môžete použiť pri tvorbe svojich vlastných. PLR znamená právo používať, upravovať a ďalej predávať daný produkt, ako keby ste ho vytvorili vy. Predstavte si to ako varenie. Niektoré suroviny si kúpite, niektoré vypestujete v záhrade. Potom všetko podľa seba poskladáte do finálneho jedla. Napríklad PLR e-knihy. Kúpite si hotovú šablónu e-knihy, ktorú môžete upraviť. Dopísať vlastné tipy, zmeniť dizajn a predávať pod svojím menom. PLR šablóny pre Canvu, predpripravené grafiky, ktoré si prispôsobíte svojim farbami, logom alebo textom. Grafické prvky, rôzne ikony, ilustrácie, vzory. Môžete ich zakomponovať do svojich digitálnych produktov bez toho, aby ste museli kresliť od začiatku. Takéto produkty šetria čas, energiu, hlavne ak nechcete tráviť hodiny písaním textov alebo vytváraním grafiky. Vy sa sústredíte na to, aby ste z toho urobili svoj vlastný originálny produkt. Je dôležité uvedomiť si, že tvorba a predaj digitálnych produktov je podnikanie ako každé iné. Musíte sa naučiť nielen ako produkt vytvoriť, ale ako ho aj predávať a propagovať. Nie je to o tom, že niečo za pol hodinu vyrobím v Canve a čakám, že sa to samé začne predávať. Ale ak budete trpezliví, naučíte sa potrebné kroky, digitálne produkty vám môžu priniesť krásny stabilný príjem.
Ak vás téma digitálnych produktov zaujíma, určite si pozrite aj moje ďalšie videá. Napríklad, ako vytvoriť digitálny produkt krok za krokom. A nezabudnite mi napísať do komentára, aký digitálny produkt by ste chceli vyskúšať vy.